Čaute, vítam vás Dežer a dneska je tu so mnou aj pre ľudí, ktorí majú radi tanky z World of Tanks, si dnes ukážeme tieto tri tanky a T8, to je jeden veľký chodiaci Vixport, potom Warren 155-50, veľmi solidná aktiva s veľmi dobrou húfnicou a nakoniec nemecký tank Löwe. To je premiák, ktorý strašne zarába a vlastne je to asi najlepšie zarábajúci osmičkový tank. Tak začneme s AT8, tu na Blu-ray bude mať teraz 4-kovú francúzsku aktívu AMX 105 AM. Tak a možno ísť do bitvy. Naozaj matchmaking je veľmi pekný, čo je veľmi... Jen díky mne, ale... No však to samozrejme. AT8 má niekedy aj naozaj strašné matchmakingy proti 8 a 7, ktoré nedokáže preraziť s tým delom, možno aj štokovým alebo tým druhým najlepším, ktorý mám ja. To môžete uvidieť vlastne v tejto bitke, možno že sa mi podarí všetko preraziť, bude to veľmi nezvyčajné, ale čo už. Ani nechcem to propustiť, ja mám spokojný, lebo som high. No to nielen ty, ale aj ja, keď si tento tank niekto obklúči, je bezbranný kvôli strašne pomalému otáčaniu sa a pomalej rýchlosti. No. Ty vole, všichni sú AFK. Report. Tak, teraz No? pôjdeme asi nejak tak stredom pomôcť ťažkým tankom. Tento tank je naozaj dobrý v tom, že keď niekto nevie vaše weakpointy, čo sa často nestáva, ale môže sa stať, tak je ten tank prakticky nepriestrelný. Ale to je asi každý tank, keď niekto nevie, kde ho ničiť. Tento tank by mal mať papierovo hrúbku panciera až 203, čiže vlastne by nemal byť schopná žiadny 5-kový alebo 6-kový tank ho preraziť, ale no uvidíte v bitke, že to tak rozhodne nie je. Teda, no kto vie, že jak to dopadne. On je lepší aktiv než my. No, to je. Ale jako fakt. AMX. A je tam tvoja Artina. Já vím, ale oni mají 4kovou, 6kovou, 6kovou, 4kovou, 5kovou, 6kovou. Oh, na jedno. To asi pri tom, že Gilina je lepší asi hráč. Je to možné, tak pomaly sa rútim na hodnú pozíciu. Čínu. Svoj. Čínu, tu ti ho budem spotovať a vlastne sa ho pokúsim aj nejako udržať tým, že on má práve najlepšie dielo a možno by ani nebol schopný ma penetrovať z boku. Čo by mohlo stačiť našej Artine na to, aby ho dokázala zničiť. Samozrejme, ja sa budem snažiť. Z tejto diaľky je tento tank vlastne aj celkom dobrý kvôli tomu, že nie je až tak jednoduché trafiť výkopy. Tu ste mohli vidieť, ako sa Marder 38T pokúša prebiť bok. Žiaľ mu to nevyšlo, alebo našťastie mu to nevyšlo. A T2 okusila môj náboj. Áno. Tu nám máme KV1. Vidíte, to dielo má strašnú depresiu, toto sa nedá strieľať. Musíte trošku výjsť a ukázať mu weakspoty. Tu na ďalšia strela odrazená. Marder sa tu skúša nejaké tieto, už aj Artina sa pridala do toho. A ja? Ja som dal kill? Ja som musel, no samozrejme naša Artina tiež dala kill, teraz ti držím KV1, takže sa to pokús spracovať. AT2 dostala pekne zabrať. Aj AT8 dostala pekne zabrať, ale všetko našťastie odráža, ako som hral tento tank. Ak neviete, kde ho strieľať, je prakticky nesmrteľný, no a tu už sme to schytali od umela. Tak to schytá KV jednotka ode mňa. Snad. Tak dúfame, že to bude one shot. No, dosť slabé.
No nevadí. Já jsem ho netrákala, já jsem mu 34 HPček dole. Že vidíte tento tank, keď... No, dobre. Tento tank, keď dlho sedí na jednom mieste, je vlastne takým lákadlom pre Artinu, lebo sa pohybuje strašne pomaly, čo je veľmi veľkou výhodou pre Artiny a nemusia sa až tak, no... Vlastne mám tu všetko poničené, žiaľ, som si tu nedal opravy, na nič, na pasy, na posádku, proste teraz to už len tak ledva zahrám. To vyhrajem snad už. Tak vyhrať to vyhrajeme, ale ja som si za túto bitku nedal nič. Naspotil som tu pár tankov, ale tak naozaj túto bitku som viacej prekecal, ako keby som niečo dobre zahral. Dostal som tým, čo Amua, ktorý mi vyradil vlastne všetko potrebné pre tento tank, to je delopas a vodič. Tento tank vlastne bez vodiča je prakticky nepohybný. Môžete tu vidieť 7 km za hodinu. To je teraz speed, ale tam to mám dobrého speedyho. Toto je strašné čosi. Naozaj. Odporúčam vám. Tento tank som kúpil vlastne len prednedávno, preto tu ešte nič nemám, žiadne také... Nedám na moji radu. No, to si mi ešte neodporúčal. A ja viem aj sám, že tento tank potrebuje, ale nejak nebolo ani peniazy a čas tu dávať. A nejak sa mi ešte nestalo niečo také, že by mi niekto vyradil všetky komponenty jednostrehov. No a nič, aj také sa musí stať, že by ste sa poučili a... Myslím si, že 7 km rýchlosť je naozaj dosť veľké poučenie z toho, aby ste si na tento tank aj kúpili nejaké to opravárenské náboje, či na rade. Áno, niečo jak čarčo, ale vlastne je to dosť podobné Čarčovi aj tým, že ďalej je rýchlopálka s malým dimičom, čo je na stíhače tankov prakticky nezvyčajné. Ja som ho netrefil. No nic, ja mám slabé rádio, ja som ho tam nevidel. No, tak, skončili sme táto bitka asi veľmi dobre, ak sa tu tak na to pozerám. Nedopad. 500 skúseností. 500 skúseností krát 2, takže vidíte naozaj pre mňa slabá bitka, asi sú niekde na konci. Ja som neměl dvojnásobně. To som měl. Ale mám více skúseností. Tak teraz som sa s týmto tankom nepredviedol, nevadí. Nebudu kecat ja a ty budeš hrát. Ja jdu za Paracerovi 16. Áno, teraz si ukážeme pre zmenu, no prepáč, že ti skáčem do toho kecania, ale už som dlho chvíľu, kedy si zaváhal, čo máš povedať, tak tu na je 59, 16, 55, ale hovorím 55, 50, to už nie je možné. Tu sa zase prekecol, tu nám môžete vidieť rýchlosť strelby je dosť pomalá, ale naozaj poškodenie je skvelé a to uvidíte aj v bitke, takže môžem sa pustiť do bitvy a teraz vám to bude komentovať Turek. No, takže jako já jsem jako obvykle osobní spotter, protože nic lepšího kosmice nemůže mít. Sice si tím hlaším úplně mega skoro, ale ještě tím jsem lepší řezal. No ale to nevadí, takže Norby, mohla bych takhle tady nějaká právě aktuálky, což není akorát dobré plní, ale vidíme, že Lorraine je to. Áno, je to naozaj skvelé hľadné, lebo KV1 sa dá s týmto tankom tak dobre zamierite, kľudne zničiť na ránu, je to one shot a môžem ničiť KV1-ky, ktoré by mohli byť one shot. Vlastne celkovo by som vedel za 2 minúty zničiť všetky KV1-ky. Ale to sa... Áno, za minútu. No vlastne do sebe, tak ty už to trefil mezi mě a už to fajn. No. Uvidíme, jak sa nám to podarí, že či budeme mať noobský tým, kde bude treba naozaj zabrať, že by sa niečo... Táto tu pozícia je veľmi prekvapivá, tu nám ešte nehodilo za Artino, ale keď sa na to tak pozerám, viem tu dostreliť ich... Aha, toto... Aj viem tu dostreliť celkom
tu je tá časť, kde sa väčšinou zvyknú skolovať, tu už dostreliť neviem. Že sa niekto píše kámo 85? Tak tento tank sa tu nevyskytuje, ale nevadí no. Niekto ho má tak rád, že ho musí... Dobělka. Jinak chtěla bych doporučit všem tankistům nebo hráčům, co mají rádi strašně spoty, tak doporučuji 5016. Protože její kanon, co má sice jenom 85 průbojnost, ale 115 damage a má zásobník, takže je velmi efektivní proti artinám, protože když vystřílíte zásobník třeba do té tankové prdele, tak se... Takže tak bych to nemořekl. No a vidíte, toto bol... Takto priemerne strieľa tento tank za tých 388, to je jedna chvíľa, zrazu čo sa stane, že niečo one-shotnete. No vlastne stáva sa to častejšie, ale naozaj treba vystreliť lepšie. Nielen nejak náhodne, alebo tam. Ešte treba zameriť, kde strieľať a... Tu ma poprosím môjho osobného spota, že by nás spotil tieto dve tanky, lebo tu na vlastne miesto neviem ja predstaviť, že aj som v takejto pozícii, takže mi zostávajú iba tieto a tanky by základne. Ešte by som možno vedel tu na preraziť. To nájdem nešnou? Áno, dávaj si pozor, lebo... No tam máš práve dvojku, nejaké KVM S-ky. Tu nás skôr tie... Tu za kamen, počkaj. Tu nás skôr, keby si mi nespočil tieto... Máš tam... pozor. Aha, také. No, nášho... Oni keby ste... on si ťa nevšimol, absolútne. Bijač? Toto... daj. Daj mi euro. Pekne. Díky. Videli ste, toto bola úplne nedomeraná strela, on sa ešte pohol a vlastne si, tým, že sa pohol, si prišiel po svoju smrť, ináč by ho to asi aj s najväčšou pravdepodobnosťou minulo, keďže on stal niekde tu a strela išla takto do boku. Súčna bitka za 1000 dimižu. Ako hľadajte 8-7 je to celkom dobré, keďže trestnosť... Počkaj, ja ešte nabíjam 8 sekúnd, dávaj si pozor. Aha. Akurát sa skrýva za domom. Tu na ho domu dá, ak sa zastaviť, ale nie pri domoch. Záver ani spraviť. Mohol by som vyskúšať one shot teda. Ale neviem, či to aj k niečomu bolo. Tu na sa mi odačo zasekla treba, takže žiaľ v tejto chvíli neviem pomôcť nášmu týmu. Dobre, idem sa ja zamerať hore, lebo... Tak nech no. Naozaj prekvapenie. A vyskúšame si blind shot. Kill. Jak? Nič, To vám si byl 50-16 úplne krásne, áno. Ja budem teď po našom
ľahko zapáliteľný, keďže tu tiež na ňom nemám žiadne teplo a cena je naozaj vysoká, môžete vidieť ešte raz pozrieť. Jediné, čo by som tu mohol, je maskovacia sieť, ale s týmto tankom neviem, či niekto kempí, či by to niekoho bavilo s týmto tankom kempiť, pevne ste poliako o múk. Tento tank je vlastne na cestu dopredu. Zatiaľ sa nám podarilo vyhrať každú bitku, tak uvidíme, jak to vyjde teraz, ak budeme mať matchmaking. Áno, neviem, že čo iné máš, čo iného. No, ja aspoň neviem. No, tak dúfame, že aj teraz nám vyjde matchmaking a nedostaneme desiatky, čo pri veľmi úplne dešnájte, a môžete vidieť, že aj bojový typ 8 až 10. Pardon, ale to je... No, celkom slušné, sú tu zo pár deviatok, z toho vieme preraziť vlastne dobrým nameraním všetko. M103 sa dá zničiť, ide sa 8 samozrejme takisto. Mám pre tebe dobrou správu. Áno. Je tu jenom jeden spot a ten je tak 64 a ten nemá rychlopálku dobrou, takže si jako skoro v bezpečí. No ja hrám za levého, neviem. Spot? No právě. No. A jeď po té cestě na ty hory, jo? A tam už stavbu. Aj. Neviem, priznám sa, že s levem som ešte nemal nejaký výrazný problém so spotmi a vlastne celkovo tento tank až ak do neho Tady jsem. keď teoreticky Říkám to žít, tak já jdu za tebou, no. ja pôjdem asi s hevičkami tu na no Já tam půjdu, ale... pomôžem ti a pôjdeme inou cestou vlastne nie počkaj, musíme rozanalizovať, idú tu Počkej, nie, musíme ísť touto cestou, lebo všetci idú tam mať. No, rýchlo nie je absolútne úplne najväčšia a hlavne keďže ten tank je dosť tvrdý na zranenia z posádky, hlavne vodič, keďže väčšina strieľa dopredu, kde je jeden obrovský výklop. Áno, a tam niekde sa nachádza aj vodič, ktorého veľmi často trápia, pretože sa neskrýva. Ešte keď tam stojí, sa nevie skrývať neprijatelským fajbou. Neviem, na čo majú tie periskopy. No, máme vlastne teraz všetky tieto tri časti pokryté. Neviem prečo sa... No jo, je tam tanku. Aj, tam je tiež, tu je tiež. Nakoniec najviac tankov ide tu, čo je naozaj nečakané, keď z začiatku sa ich hlasilo iba zo pár. Máme tu máme tu ešte podporu aktív, počkaj na mňa, ja sa už pomaly rútim. Možno počujete od Blu-raya tie zvuky čínskych tankistov. Áno. To hlasí, že... No, prišli sme o našho osobného spota, čo je dosť zlé. Tu pozerám na to, čo sa tam nachádza. Je to ešte celkom... Teraz... Tiger P? Ne, něco s Tigrem tam bylo. Ne, to bylo VKčko, to bylo VK... Ne, to už jde. No, už pomaly naši rozbijajú túto líniu. Ale naozaj pomaly ju rozbijajú. Medzi tým... A ten type tam podáva všetko. No, teraz musím prísť ja s levem. No, tento tank nabíja 11 sekúnd, je to naozaj obstojné proti konkurencii. A M4 vážně blbo, jako ten AMX M4 tam tak jenom... Áno, to sme využili, keďže vieme, že AMX M445 je papier a môžete ostrieť vlastne
Kdekoľvek, práve teraz som to schytal od Artily. Naozaj to bol veľmi zaujímavé, jak ma prerazil, keďže tu bol kopec, ale áno, občas sa stávajú aj také. Dávate si tam s tým typem. No, tak to hej. Type spoti a ja vlastne nič, musím si dať pozor na artilérie. A áno, pekne, s typom sme to vlastne prerazili. Vlastne type všetko spravil, ja som si dal iba 611 limit, nebudeme tu. Tam je úplná skládka tých tankov. Pekne. Zase artiléria, je to tank, na ktorý sa zameriava artiléria furt. Lebo je... Zezadu. Hej. Počkaj, takže sa otočíme. Skoro než po mne vystrelí, keďže môj health už... No, počkať. Ako mám platina, nevyzerám dále. Tady takhle dokážka to mám potřebovat. Ja idem zničiť teraz to bekačko, teraz sa o to pokúsim, máme rovnako healthu, takže... Máme tu typa, ktorý... S typom si to dáme. Pekne. Vlastne type tu všetko vyžiera, ja mu tam dorážam a on si pekne počkal, kým som vystrelil a dorazil. Ináč mu to vyžral, ale... Nevadí, teraz mi to aj celkom mohlo pomôcť. Aj keď myslím, že som sa stihol skryť, kým by vystrelil ďalšiu a nemal kam utiecť. No teraz si môžete všimnúť tlak serveru. Je to naozaj dosť nepríjemné. Poslednej. No a nakoniec aj táto bitka bude vyhrá, čo... Ja nebude. Aspoň to tak vyzerá, no. Jo, Neviem, že jak to... Ja sa pomaly otáčam. Pomáham Typovi. A s Typom ideme dopredu. Snaď nás už nič nespotí. No, a teraz, jak sa na to pozerám, tak to znova je vyrovnané a... Väčšiu šancu majú na výhru nepriateľia, že my máme menej. Posledujeme Typa. Niečo by to ešte malo byť. A narazili sme na RHDT, ktoré je dole. Takže dole, keď nejde. No, to je dobré. Tak si ešte žiješ? Dosť. Ešte mám trošku života, že by som sa vedel pomstiť Arkenom, ktoré... No. A toto, čo som uvidel, nie je veľmi dobré. Čo? Jack Trigger? To ešte nie je taký problém ako... Vidíš, to je som kemper. Keďže Type rozhodne asi nie je nejaký ten začiatočník, mi dáva, že sa mám vrátiť, tak poslúchnem, keďže si dal 4 kg s mojou pomocou, zopár aj sám. Ale... Tá S75 s tam takým dobře ale vede. Ale poslúchnem ho a ideme.
No tady je to injective, že? Tady bude reaktivní. Nejak tak. Teraz vlastne tak tam prebehol. Ja som si nenašiel dobrú cestu vlastne cez domy. Ty vole, ten Centurion teď to podá všetko. Tak toto nie. Neviem, jak je možné toto, čo sa teraz stalo, že polka by tu zostalo len tak. Myslím, že potom, keď už som prebúval aj väčšie byty, no a vlastne reaktív, ktorým už asi nebudem mať dosah, ale aj nastrial som si aj tak celkom zaujímavý image, tak. No. Vlastne videli ste, teraz sa nemôžete sťažovať na to, že ste nemali o teba postarané vlastne samé víťazstva, lebo sme si to pekne rozložili. No. Trošku spočil. No, je to, konečne vidíte, ako tento tank zarába 40 000 za bitku, samozrejme aj opravy niečo stoja. Pozrieme si, koľko to bude stať nejaká oprava na levého, to je 10 000, takže 30 000 za bitku za 8 týr je naozaj veľmi slušné. Tento tank vlastne ani nedokáže prerobiť. Jediné, že vy ste vystrelali prémiovú muníciu alebo čo, ale ani to nie je potrebné, lebo tento tank si vie poradiť s deviatkami, s niektorými desiatkami. Áno, celkom dobré poradie, nebolo to. Najlepšie s týmto tankom sa dajú zahrať aj oveľa lepšie bitky, ale ako celkom pôjde tu na šestkový týr je najlepší. No a teraz si ukážeme vlastne taký bonus na záver, a to vo výcvikovke AT8 versus 5916. Vlastne, že jak si, aby ste videli, že takže mnohé nastavky tímový výcvik, aby ste videli, že asi prečo si dávať pozor z AT8 a nepúšťať sa do otvorených priestorov a naozaj väčšinou výjsť na kopec a strieľať, keďže väčšinou z diaľky oproti superovi, že by vám nevedel strieľať do bitpointov, alebo si ideálne o nejaký vrak vozidla zakryť tieto túto časť. Celkom ideálne sú na to niektoré tie šestkové tanky, aj päťkové, napríklad M4, ktorá vás tiež vie ideálne zakryť. Možno ešte túto časť si viete zakryť oskavu, ale naozaj najväčším hitpointom je táto tu na vežička a to už väčšinou nie je šanca ani zakryť. Minule som mal bitku, kde som si myslel, že som skrytý, ale jediná časť, ktorá mi vypúchala, bola táto veľtiežská väža a vlastne aj na diaľku ju dokázali trafiť a preraziť. Tak. Už som ti pozval, ne? Musím sa počkať, musím pozrieť. Nie, tento mod, to zase asi kvôli tomu modu, neviem, no ja to nastavím. No tak udej ty malinovku zrob. Dobre, tímový výcvik. Malinovka. Malinovka. Teraz vám to zase bude trošku... Ne, ty to vytvoř, tak. To však. Malinovka, no kde je? Či počkaj aj, jasné, vytvoriť. To sa občas stáva aj lepším. Malinovka, obyčajnú dáme. Tak, doba trvania bitvy 15 minút nastavím, ale pochybujem, že to toľko bude. Tak, tak a teraz pozveme Búreja. Tak to pozvem. Dobre. Tak. No, musím mě vzít do toho protivníku. Aha, jasne. Toto ešte som nerozdeľoval, tak. Dobre, a dáme si zahájiť. Stretneme sa na strede. Lebo... A duel. Áno. Nemá zmysel sa hľadať po mape a T8 je pomalý tank a naozaj... Takže bych si najal dozad. No, pokiaľ by si ma našiel s týmto tankom. No, říkám, by ťa našiel, to máš. Tak si
pomalejšie, aby to nedohnal. Áno, nemám ani tak dobrý kamo bonus, takže... Kvôli tej vieži. Áno. Čo už? To si nie je veľmi ideálny. Ale pre tých, ktorým sa páčila AT2 a akceptovali ju aj vďaka jej Wixpotom, ktorých má AT8 o dosť viac a menej winga, čo si hneď asi všimnete v prvej bitke, ktorá, ak ste práve skončili AT2 a kúpili ste si AT8, nemusí dopadnúť veľmi dobre, lebo špekulovať je naozaj to z AT2. A keď vám to dá... No keď myslíš... Že to už musím čiať, nebo no? No, dobré, tak jo. Pekne. Už som si asi netrafil. A tě neprobiju, ale. Takže vidíte, tohto stíhača sa bať, či tohto spota sa bať nemusíte, neviem, prebiť. 59